najlepšie, alebo sa im podarilo dostať najďalej. Preto by som pozval veľmi rád sem na pódium pani Gabrielu Krištofovú Urlandovú, Evu Holubovú Fajnovú, pani Kabanovú, tá je v zahraničí, Moniku Kováčovú, Ivanu Povrazníkovú, Simonu Lukáčovú, Romanu Hudecovú, Terku Witterman-Huzelerovú a Luciu Nikonovú. Povrazníkové, to ja som vás badal. No, to bola u nás na turnaji. To je tá Inglerová. Tá ište krásna. Ja aj no, to je Inglerová. Áno. Však ale aj Blokáku hra. Jaj. Ona je Blokáku. Simona je v Nemecku dvoje ligety. Ja v Nemecku. Ona by bola ako hrávala. Neviem, či nebola. Keď má ako tie, kde máte. Bola Pezinku. Povrazníková je... Účko bola vlastne na posledku. Terka Blosnej, ktorá hrávala Lobby, Monika bola zahraničníková, Mesiac dozadu, keď sme pripravovali už v takom plnom prúde toto podujatie, som našiel na internete jeden článok a bol som veľmi milo prekvapený. Pred 40 rokmi vyhral Bratislavská Slavia Európsky pohár víťazov pohárov a aj pohár majstrov. Súčasťou tohto družstva bola aj tu ocenená pani Krištofová Urlandová a ja by som sa jej veľmi rád opýtal, ako si spomína na toto krásne obdobie volejbalové. Ďakujem pekne, spomínam si veľmi dobre, bol to vlastne najväčší úspech, aký sme mohli v oddielovej súťaže dosiahnuť. No bolo to veľmi dávno, lebo vlastne vtedy bolo ešte Československo, čiže vyhrali sme Československý pohár, postupili sme a podarilo sa nám vyhrať aj pohár európskych majstrov a jeden rok aj pohár víťazov pohárov. Takže bolo to úžasné a všetci športovci vedia, že čo to zase znamená niečo vyhrať. Pár týždňov dozadu sa stala Bratislavská Slavia UK majstrom Slovenska v celkom zaujímavej sezóne, keď ani v základnej časti, ani v časti play-off ani raz neprehrali, ani raz. Tuším, to bolo 36-0 či 32-0. 36-0 a máme tu dve dievčatá z tohto družstva, Terku a Romanu. A ja by som sa ich veľmi rád opýtal, ako si cenia tento úspech.
tak samozrejme veľmi. Nie každá sezóna sa takto dá vydariť a no bolo to niečo úžasné, výborné pocity sme vyhrali a hlavne bez prehry. Romana, ty si so Slaviou vyhrala aj v Lani, ak sa nemýlim. Koľko už má so Slaviou titulov? No zatiaľ 2. Tak verím, že ich bude ešte viacej. Terka, pre teba toto víťazstvo čo znamená? Každé víťazstvo, každý rok v Slávii bol pre mňa veľmi dobrým zážitkom, či už to bol slovenský pohár alebo výhra titul. Takže myslím, že táto sezóna bola tiež. Wow, želáme. A máme otázku aj pre Lucku, ktorá sa v Peru, ak sa nemýlim, zúčastnila majstrovstiev sveta junioriek. Bol to pre teba osobne najväčší úspech, alebo je niečo v tvojej kariére, čo by si chcela iné vyzdvihnúť? Tak myslím si, že to bol taký náš najväčší úspech, hlavne bol to náš posledný rok v juniorskej reprezentácii a završili sme ho krásnym 7. miestom, takže myslím si, že to bol najväčší úspech. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte asi jedna spoločná foto, že Robin, poprosím vás. Takže mohli ste vidieť, že tento klub dokáže naozaj vychovať skvelé volejbalistky. Samozrejme, dievčatá musia na sebe pracovať. Babi, my vám ďakujeme za skvelé výsledky a vzornú reprezentáciu mesta a klubu. A ak dovolíte, teraz prišiel čas na pár prekvapení. Takže ako ste videli, nejaké pomôcky máme a chceme napredovať ďalej. Ako povedal pán Moravský, za zahraničím zaostávame, preto ja by som veľmi rád chcel venovať vďaka našim skvelým sponzorom a partnerom našej predsedničky ďalšiu pomôcku pre mladšie žiačky, staršie žiačky a to je toto volejbalové dielo. Ja ho nebudem dávať na pódium, takže Andy, sorry, dám ti ho tu ako predsedničke, takže aby si s našimi dievčatami mohla natrénovať skvelý príjem a z neho útočiť. Toto dielo je preto pre nižšie alebo mladšie ročníky, lebo je jemnejšie, ale dokáže aj tak vypluť loptu v rýchlosti 90 km za hodinu, čo myslím si, že pre naše mladšie žiačky je akurát. V rámci programu sme si dovolili pripraviť niekoľko zábavných čísel. Dúfam, že sa zatiaľ bavíte. Ako prví tu boli chlapci z Crepslidu z Novej Bane, ktorí podľa mňa boli úplne skvelí. A teraz bude ďalšia časť zábavného programu. Predtým, ako tohto pána uvediem, tak vám musím niečo povedať. Nič s nikým nie je dohodnuté. Čo bude robiť, neviem. V každom prípade by som si potrel oči, či budeme dobre vidieť, lebo ten človek je naozaj neskutočný. Je to kúzelník, poviem dopredu. Veľmi dobrý, skvelý, možno, že najlepší na Slovensku. Bol v talk show pána Krausa, taktiež večernej show pána Marcina. Takže dúfam, že sa zabavíte a ja by som poprosil pána Petra Šestáka.